Mne sa páči bod číslo 9, návrh dodatku k všeobecne záväznému nariadeniu. Poprosím pani vedúcu magistru Galikovú. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo. Predkladám návrh dodatku číslo 1 všeobecnému záväznému nariadeniu o sociálnych službách, o spôsobe a výške úhrad za sociálne služby poskytované mestom Vranom nad Topľou. Stále vypuklejším problémom v meste je pomoc špecifickým skupinám obyvateľov ohrozených sociálnym vylúčením. Sú to ľudia, ktorí sa vracajú z výkonu trestu, alebo chovanci detských domov, ľudia závislí na alkohole, na drogách. Na elimináciu tohto problému mesto zriaďuje Centrum sociálnych služieb na Toplianskej ulici číslo 1040, kde budú poskytované sociálne služby, komunitné centrum a útulok. Pre občanov, ktorí nedosiahli dôchodkový vek, v podstate mesto nemá žiadne zariadenie. Preto zriaďuje sociálnu službu útulok pre občanov, seniorov, máme zariadenie pre seniorov. Ja keď mám klienta, ktorý nemá dôchodkový vek a je v tej neľahkej svojej sociálnej situácii, nemám mu ako pomôcť. Momentálne nemám kde. Čiže presne pre tieto veci zriadujeme útulok. Komunitné centrum, vlastne národné komunitné centra zriaďuje vláda z projektu, takže dostali sme 4 pracovníkov, ktorí by pracovali práve v tomto útulku, čiže vlastne týmto ľuďom, ktorí budú umiestnení v útulku, bude poskytovaná tá odborná služba, aby sa mohli vrátiť naspäť do normálneho života. Áno, nízka som. Tak. Dobre. Tak ešte raz. Ešte mám zopakovať? Vážení pani poslanci a poslankyne, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na prijatí dodatku číslo 1 k VZN číslo 141/2014 o sociálnych službách, o spôsobe a výšky úhrad za sociálne služby poskytované mestom Vranov nad Topľou. Ďakujem. Dám hlasovať o tomto návrhu na všeobecne záväzné nariadenie. Kto je za? Za 20, proti nikto sa nezdržal, toto všeobecne záväzné nariadenie bolo prijaté.